ako podpredseda strany Mosty Híd, lebo vy ste, ako ste dobre viete, ministrom všetkých občanov Slovenskej republiky. Bol som tu na mítingu, keď ste robili míting do volieb do Ľudsky. Bol som tu na, keď ste robili míting do parlamentu. Nejako nesedelo, poviem takto úplne, že vašu podporu a uprednostňovanie prijatí ste viazali na vybudovanie ďalšieho premiéra, aby sa mohol ten most vlastne ako vytvoriť na osobu jedného človeka. Nie na osobu voličov, ktorí volili v tejto obci. Čiže chcem sa vás opýtať takýmto spôsobom. Vy podporujete len obezkrasovské potrede vtedy, keď bude zvolený za starostu váš kandidát a poslanci, alebo budete podporovať obezkrasovské potrede, keď získali hlasy aj do Ľudsky, aj do parlamentu a vo dosť veľkej miere. Takže na to by som vás veľmi pekne poprosil, keby ste dali priamo odpoveď. Pán starosta, budem priamy. Podporujem a viem, že v každej obci strana Most Híd má svojich voličov. Nezabúdame na to. Ale keď sa z Krásnohorského podradia ohlásite u mňa vy a ohlási sa niekto, s ktorým bojuje deň čo deň spolu, čo si myslíte, ktorý bude prvý, ktorý cez moje dvere pôjde? Na tú hrdu.